Aj tento rok Centrum vedecko-technických informácií vyhlásilo vedcov roka vo viacerých kategóriách. A s jedným z nich sa v nasledujúcich chvíľach pozhovárame. Moje meno je Jano Mečiar, toto je 24 podcast. A jedným z tých ocenených je Marek Vrabel z Technickej univerzity v Košiciach, s ktorým sa takto spájame na diaľku. Dobrý deň do Košic. Dobrý deň, zdravím vás. No, vy ste dostali cenu ako technológ roka. Ja som si vytlačil, že čo vám vlastne napísali, že za čo vlastne ste tú cenu dostali. Je to ocenenie za zabezpečenie komplexnej technologickej prípravy výroby a samotnej výroby jedinečných dielcov pre letecký, vesmírny a jadrový priemysel. Je to správne? Veľmi správne. Veľmi správne, ja možno nadviažem na vás, respektíve na to, čo ste teraz prečítali. A častokrát aj v rámci alebo počas tohto ocenenia dostávam otázku, čo tie jedinečné dielce sú, alebo čo to znamená, že sú jedinečné. Tak v podstate, keď to chceme povedať nejakou ľudskou rečou, alebo nejak zrozumiteľnejšie to vysvetliť tej širokej verejnosti, tak môžeme povedať, že práve tieto jedinečné dielce sú jedinečné v tom, že keď si to predstavíme na príklade, máme nejaké auto, ktoré šoferujeme, pokazí sa, vieme zastať pri krajnici, vieme nejak tú súčiastku mechanickú vymeniť alebo nahradiť nejakou inou, vieme zavolať si servis. Práve čo sa týka tej leteckej techniky, tej vesmírnej, a nedaj Bože nejakej jadrovej techniky, tak tam sa tie omily nepripúšťajú. A to je vlastne jedinečnosť tých dielcov. Hovorí sa im, buď to jedinečné alebo nezameniteľné dielce. A takisto sa nedajú len tak jednoducho kúpiť, že niečo sa pokazí, tak objednám a príde mi ďalší. A presne tak. Ja som sa tiež zúčastnil nejednej prezentácie doma aj v zahraničí a práve tí výrobcovia týchto jedinečných dielcov stále hovoria, že a tí, ktorí vedia vyrobiť takýto dielec, je veľa. To znamená, on bude vyzerať, má ten tvar, ale nemá všetky tie vlastnosti, ktoré ten jedinečný dielec musí vykazovať. To znamená, keď sa bavíme o takýchto dielcoch, musíme brať do úvahy ako ďalšie parametre, ktoré sa, poviem takto ľudovo, že nachádzajú vnútri toho komponentu, toho dielca. To znamená, bavíme sa o nejakých zvyškových napätiach, bavíme sa o nejakých deformáciách pod povrchovej zóne a podobne a podobne. Čiže nie je to len také jednoduché osústruženie, ofrezovanie, ale je to vlastne dosť komplexná úloha vyrobiť čosi takéto. Presne tak, nie je to iba o tom tvare alebo o tom, čo vidím fyzicky, ale všetko to, čo ten materiál, ten dielec, ten kus si nesie v sebe vlastne a čo potom prenáša ďalej do toho finálneho zariadenia. Či to už je nejaká letecká turbína alebo nejaký jadrový reaktor, tak to No, jadrové reaktory u nás máme, to vieme, ale mňa zaujalo to, že vesmírny a letecký priemysel, vy sa naozaj podielate na technológiách pre vesmírny a letecký priemysel? Tak určite áno, pretože či už v minulosti, alebo aj teraz konkrétne riešime úlohy najmä s priemyselnými partnermi, to musím podotknúť, či už sú to nejaký zahraničný buď z toho letectva alebo z toho jadrového priemyslu alebo vesmírneho priemyslu. Čo sa týka nejakej mojej histórie alebo kde som s tými odvetviami začal, tak úplným milníkom bol pre mňa nástup na doktorantské štúdium, kde som mal možnosť podieľať sa v podstate od začiatku toho roku 2009. A hneď som naskočil do jedného takéhoto veľkého projektu, v ktorom bolo združených, dá sa povedať, niekoľko priemyselných partnerov. Dá sa povedať takisto, že sú to tí najväčší globálni partneri v rámci dodávok do leteckého priemysla a konkrétne turbín alebo tých motorov leteckých. Potom tam boli nejakí priemyselní, respektíve partneri z akademického prostredia. A to bol ten môj začiatok a už tam sme sa vlastne podielali priamo na výskume a na nejakých konkrétnych dodávkach.
Mohli by sme si inak vysvetliť, kým sa dostaneme ďalej, rozdiel medzi technikou a technológiou, lebo ja zhodou okolností som absolvoval strednú priemyselnú školu, tiež strojársku technológiu, a v tých časoch, keď sa povedalo slovo technológia, znamenalo to výrobný postup. Dnes, keď sa povie technológia, tak je to všetko, čo je vlastne vyrobené technicky. Áno, často to riešime s našimi študentmi, respektíve počas nejakých bakalárskych a diplomových prác. Presne tak, oni často aj dokonca sa vypisuje nejaké tendre v rámci Slovenskej republiky alebo nejaké európske projekty na nákup technológie, čo nie je až tak pravda, pretože tie firmy si za to kupujú nejaké výrobné stroje a zariadenia, ale určite to nie je technológia, čiže v tomto treba rozlišovať, či sa jedná o technológiu alebo o výrobnú techniku. Tak čiže kúpi sa stroj a potom príde technológ a ten určí, čo ten stroj v akom poradí bude robiť, aby z neho vyliezlo to, čo z neho vyliez má. Presne tak. Aká bola inak vaša tá úplne cesta od začiatku do tohto sveta techniky? Ja si myslím, že ono sa to nejako ťahá s tým človekom už od tých počiatkov, od tej základnej školy. Pretože aj v rámci, nemôžem povedať, že som bol nejaký mega fanúšik matematiky a týchto vied, ale určite v čom som sa našiel od raného detstva bola práve tak geometria, trigonometria a podobné tieto veci. Čiže už v rámci tej základnej matematiky to boli veci, ku ktorým som inklinoval. Je pravda, že aj môj otec, aj môj dedo boli svojím spôsobom takisto technici, hoci neboli strojári, ako som ja, ale boli stavbári. A veľmi sa mi páčilo, vlastne, keď oni písali vlastne to paličkové písmo, tak to bolo až také malované. Áno. A tomu som sa od mala chcel vlastne, a to sa mi veľmi páčilo, ako to vedia takto krásne napísať, čiže možno už aj až tamto siaha niekde. V tých mojich časoch na tie paličkové písma boli krásne šablony. Bolo to síce pracné s tým písať, ale dalo sa krásne tým napísať čokoľvek. Boli, ale oni to už mali v tých rukách, takže to dokázalo bez toho. To je ten úplný začiatok. Jasné. Vráťme sa teraz k tej už aktuálnejšej technológii, ktorou sa zaoberáte. Viem, že ako doktorant ste sa zaoberali jedným takým medzinárodným projektom, ktorého výsledky sa potom prezentovali aj v Nemecku, vo Švédsku, v Británii, u Rolls-Royce, známeho to výrobcu leteckých motorov. O čo tam išlo? V rámci toho projektu, tak ako spomínate, tu viac ako dekáda späť, už v tom čase sa riešilo nejaké adaptívne riadenie alebo využitie iných spôsobov adaptívneho riadenia práve pre monitorizáciu týchto kritických alebo jedinečných dielcov, ktoré som spomínal na začiatku. To znamená, týchto dielcov alebo pri tej výrobe týchto dielcov je veľmi kritické, alebo musí sa veľký pozor dávať na to, aby nevznikla nejaká chyba, či už priamo v procese, alebo možno nejakou manipuláciou a podobne. Čiže podstatou bolo, aby sme ten proces mali od A po Z pod kontrolou. To znamená, aby sme vedeli, že ten vrták, závitník alebo nejaké frezovacie teleso už priamo v procese tvorenia tej triesky, čiže keď prebieha to obrábanie, aby sme mali čo najviac informácií o ňom. To znamená, ak sa niečo stane na tom obrábacom nástroji, aby sme tú informáciu mali hneď už v procese. A aby sme vedeli okamžite navrhnúť nejaké kroky, respektíve to adaptívne riadenie spočíva v tom, že ten systém si vie vyhodnotiť, čo s tým dielcom alebo čo s tým nástrojom okamžite urobiť. Ale to si vyžaduje, aby aj, hádam, aj v tých nástrojoch boli nejaké snímače, ktoré sledujú, čo sa s tým nástrojom deje. A v tomto prípade, ako v dnešnej dobe, určite existujú snímače, ktoré sú umiestnené čo najbližšie tej reznej zóny, keď to tak poviem, toho miesta rezania, alebo tam, kde vzniká tá trieska. Ale samozrejme, máme nejaké špeciálne upínače, ktoré sú už vybavené snímačmi, ale aj samotný obrábací stroj alebo to obrábacie centrum nám ponúka nejaké možnosti, ako z neho vyťahnuť relevantné dáta.
a vhodným algoritmom ich spracovať, napríklad aj pomocou umelej inteligencie a navrhnúť nejaké kroky, aby sme vlastne vedeli ten dielec ochrániť. Pretože ak sa nám napríklad pri obrábaní takéhoto dielca, ktorý ide do leteckej turbíny alebo do raketového motora, ten nástroj poškodí, ten dielec sa musí okamžite zlikvidovať. To znamená, nie je priestor na opravu. To znamená, keď máme nejaký veľký meter a pol dielec, ktorý frézujeme z titánu alebo z niklu a na poslednom otvore sa nám zlomí ten vrták, tak vlastne tých 150 alebo 200 alebo 300 tisíc ide niekam. Preto je raketová technika taká drahá, aj preto. Aj preto. Čiže samotný materiál, ale vlastne už tie vstupy, ktoré vošli do neho, alebo tie odrobené hodiny na tom dielci vlastne výjdu na vnímač. Spomenuli ste umelá inteligencia, teda aj v tomto odvetví sa uplatňuje. Konec koncov, vy ste, myslím, aj dizertačnú prácu mali na tému, v ktorej zohrávala úlohu umelá inteligencia. Áno, zohrávala s tým, že musím pravdu povedať, že už v tej dobe a dokonca aj vlastne počas tých prezentácií, ktoré ste spomínali vy u veľkých priemyselných partnerov, aj tam boli už v tej dobe dve skupiny. Jedni boli výrazní podporovatelia tej umelej inteligencie, druhí boli skôr skeptici, pretože nie je to síce veľa, ale tých 10-12 rokov robí svoje. Veľa ľudí v tej dobe si to predstavovalo ako nejaký black box a hlavne z tých starších profesorov alebo z tých starších výskumníkov, že niečo nám vlezie do tej neurónovej siete alebo do toho black boxu, niečo nám na výstupe vyjde a možno je to aj správne, ale my nevieme, čo sa vlastne v rámci tej čiernej skrinky stalo. Čiže bola to veľmi diskutovaná téma, dokonca aj počas obhajoby mojej dizertačnej práce sa vytvorili nejaké dva tábory, ktorí boli veľmi skeptickí, musím povedať napriamo k tomu. To znamená, všetci si to predstavovali, dokonca som tam mal spomenuté nejaké triedenie ovocia pomocou neurónových sietí a proste pustili sa do mňa, že OK, tak tu tam triediš nejaké ovocie zeleninu pomocou neurónových sietí a ty to chceš používať pri výrobe leteckých motorov. Čiže, nebola to ľahká téma ani vtedy, ale zase na druhej strane myslím, že podarilo sa nám presvedčiť nielen tých výrobcov, ale časť vedeckej komunity už vtedy, že na tak komplexné riešenie toho problému, toho adaptívneho riadenia procesu obrábania sú nevyhnutné práve tieto matematické nástroje. V podstate. No a dnes už je to vlastne asi celkom bežná vec po tých 10-12 rokoch. Dnes sa už asi nad tým nikto nepozastavuje. Je to úplne bežná vec, to znamená, keď začnem možno aj to, že stierače vám stierajú na aute v nejakej frekvencii a vyhodnocuje, tak aj za tým je umelá inteligencia a vlastne všetky tie nové moderné algoritmy, ktoré spracovávajú nejaké dáta, tak drvia väčšina z nich funguje práve na báze umelej inteligencie. No, ak mám dobré informácie, vy ste šéf prototypového a inovačného centra Strojníckej fakulty Technickej univerzity Košice. Dobre hovorím. Ja to popravím a v súčasnosti pracujem na pozícii zástupcu riaditeľa. Tak, no. Čiže... Ale podielali ste sa vlastne na jeho vytvorení, áno? Áno, dá sa povedať, že naše centrum je otvorené v súčasnosti, alebo datuje sa nejakých 6 rokov späť a ja som tu od úplného začiatku. Je pravda, že možno aj toto centrum, alebo jeho podmienky a priestor, ktorý mi bol vytvorený v rámci tohto centra, ma udržali na vysokej škole alebo na univerzite, pretože dáva mi priestor hlavne na seba realizáciu a umožňuje mi podieľať sa práve na takýchto projektoch, ktorých sa dnes bavíme. No, videl som to len na obrázkoch, to vybavenie, ako to tam celé vyzerá. Má na Slovensku čosi také obdobu? Existuje takéto pracovisko niekde inde ako u vás? Nechcel by som povedať, že neexistuje. Určite Univerzita STU, MTF v Bratislave je veľmi slušne technologicky vybavená, čiže tam majú 5-osobné centrum
veľmi moderné s obdobnou výrobnou technikou ako my. Samozrejme aj ďalšie vysoké školy. My sme to možno poňali, alebo aj ja osobne, nechcem povedať, že úplne na komerčnej báze. My keď sme sem prišli, alebo ja keď som sem došiel, vlastne dostali sme, respektíve podarilo sa vybaviť nejaké obrábacie centra, respektíve stroje z eurofondových projektov, čiže v rámci budovania toho projektu sme dostali nejaké financie aj na investície do technologického vybavenia alebo do tých strojov, keď to tak poviem, aby zase som neurobil chybu ja, do tej výrobnej techniky. Ale problém bol v tom, a ja si myslím, že to je problém nielen náš, ale je to problém celého Slovenska, keď vy si zaobstaráte nejakú výrobnú techniku v rámci týchto fondov a stále sa hovorí o nejakej udržateľnosti alebo nejakom napredovaní. Je problém v tom, že vy akýkoľvek zisk vygenerujete, ak to nie je priamo pre vás, tak musíte ho vraciať buď priamo Slovenskej republike alebo naspäť do Bruselu. To znamená, že na jednej strane síce sa vám pomôže, viete si niečo zaobstarať, ale neviete ten proces naštartovať tak, aby ste reálne vedeli generovať nejaké peniaze. To znamená, vlastne v takej druhej fáze my sme prišli na to, že tých projektov alebo tých víziev nielen z priemyslu, ale z nejakých komerčných projektov je pomerne veľa, kde by sme sa vedeli zapojiť, tak v podstate vtedy ďakujem aj strojníckej fakulte a dekanovi profesorovi Živčakovi za to, že sme to riskli. A musím povedať, že zobrali sme odvtedy výrobnú techniku za niekoľko miliónov eur, ktorú si zarábame a dokážeme ju splácať. Na čo teda slúži to prototypové a inovačné centrum? Čo všetko tam robíte? No, základným poslaním pre mňa, myslím si, že nielen pre mňa, je vlastne prepájať tú akademickú pôdu s priemyslom. To je pre mňa úplný základ, čiže snažíme sa získavať projekty buď to od domácich firiem, respektíve tie, ktoré pôsobia na Slovensku, ďalej sú to partneri zo zahraničia. Teraz sa nám v poslednej dobe, ja neviem, možno nejaký pol rok, veľmi dobre darí etablovať aj na francúzskom trhu. To znamená s partnermi, ktorí už sú etablovaní alebo sú priami dodávatelia do letectva, do vesmíru. Čo si myslím, že nám veľmi uľahčí situáciu, je získanie certifikátu AS9100, ktorý sme prešli auditom nejaké 2 týždne dozadu. Tu musím povedať, že sme určite jediným centrom, respektíve jedinou univerzitou v Slovenskej republike, ale nielen v Slovenskej republike, ktorá disponuje takýmto certifikátom. A to by nám malo umožniť vlastne posúvať sa ďalej. Aby som sa vrátil k vašej otázke, ďalším veľmi dôležitým bodom alebo cieľom tohto centra je zapájať aj našich študentov a pedagogických pracovníkov práve do tohto procesu. To znamená, keď v súčasnosti máme, u nás pracuje, respektíve brigáduje nejakých 15 až 20 študentov, máme v portfóliu. A tu musím povedať, že nezameriavame sa iba na študentov, ktorí študujú priamo na Strojníckej fakulte Technickej univerzity v Košiciach, ale máme tu študentov z odborných škôl, stredných škôl, aj v súčasnosti to nabrigadujú v rámci nejakých povinných stáží. Čiže snažíme sa z toho vytvoriť nejaké centrum, kde nebudú mať nadiktované nejaké konkrétne úlohy, alebo moja filozofia je v tom, že ten človek sem príde a dôležité a najdôležitejšie, že má nejakú snahu a chuť niečo robiť. To je úplne kľúčové. A my ho tu necháme v takom, povedal by som, že zábehu nejaký mesiac, dva, a musím povedať, že táto stratégia sa nám celkom dobre vypláca, pretože oni si sami nájdu tú vhodnú pozíciu. Čiže nie je to také, že OK, prídeš a budeš robiť na 100% konštruktéra alebo technológa, ale skúsime mu dať priestor a musím povedať, že veľmi dobre sa nám to vypláca alebo ukazuje. Čiže tí chalani, tie babi si určite nájdu tú správnu pozíciu. Ale hovorím, veľmi podstatné je to, aby vôbec chceli na niečo.
Ak som dobre pochopil, vy tam reálne vyrábate trebárs súčiastky pre vesmírne systémy? Takto. Čo sa týka samotného vesmíru, ten proces dodávok do tohto segmentu je veľmi komplikovaný. Momentálne v súčasnosti vyrábame tie lietajúce komponenty, keď to tak nazvem, čiže tie priamo, ktoré lietajú najmä do leteckého priemyslu. V súčasnosti máme rozbehnutý pomerne veľmi silný projekt so zahraničným partnerom, ktorý dokonca uvažuje, že si vybuduje svoju základňu práve pri prototypovom inovačnom centre. Nechcem veľmi prebiehať situáciu, pretože memorandum síce je na papieri, ale ešte nie je finálne podpísané, takže nechcel by som prebiehať. Bude to určite veľký krok nielen pre Slovensko, pre Košice, respektíve pre Košice, ale myslím si, že aj pre Slovensko tým, že ten priemysel nejaký tu v minulosti bol, ale teraz je úplne takmer na bode zrazu. Neregistrujem, aby bolo veľa firiem, ktoré by sa robili v tejto oblasti. Nebudem sa teda pýtať, že čo za firmu alebo spoločnosť to je. Radšej sa spýtam na tie veci, o ktorých teda ktoré ste už zrealizovali. Viem, že ste robili čosi zaujímavé pre atomovú elektrárne v Bohuniciach. Atomová elektráreň v Bohuniciach, tam sme, poviem takto, že chytli, alebo podarilo sa nám vysúťažiť v medzinárodnej konkurencii veľmi pekný projekt. A ten mal trvanie nejaké 2,5-3 roky. A skončil, alebo uzavreli sme ho koncom minulého roka, čiže na konci roku 2022. A tam sa nám podarilo nakonštruovať, vyrobiť, dodať a dokonca aj počas 2 rokov obsluhovať fragmentačné zariadenie na likvidáciu parogenerátorov. A keď si to tak jednoducho, alebo keď si to vieme nejako predstaviť, tak to sú také veľké tepelné výmenníky. Akurát ten tepelný výmenník má nejakých 160 tón a vnútri neho je nejakých 5500 nerezových alebo rúrok z nehrdzavejúcej ocele. Nehrdzavejúcej ocele, teraz som sa sekol ja, presne tak. Takže to bol veľmi pekný projekt. Musím povedať, že tam sa nám podarilo okrem tých všetkých vecí, rozbehli sme procesy u nás, nastavili sme si aj na takéto veľké projekty, ale čo je pre mňa veľmi dôležité, dokázali sme nie len v rámci strojníckej fakulty, ale musím povedať technickej univerzity ako takej, dať dokopy veľmi silný riešiteľský tím. To znamená, využívali sme kapacity nielen našej fakulty, ale aj iných fakult, ktoré nám napríklad pomáhali s programovaním nejakých PLC-čiek. Potom sme mali diskusiu napríklad s hutníkmi, materiálovými špecialistami a podobne. Čiže to bolo pre mňa kľúčové, že aj v rámci technickej univerzity alebo v rámci toho spoločenstva ľudí, ktoré sa nachádza na technickej univerzite, vieme vytvoriť veľmi, veľmi silný tím, ktorý je schopný a ochotný hlavne riešiť aj takéto komplexné problémy. Pretože u takýchto úloh to nie je o jednom ani dvoch ľuďoch, ale skutočne musí sa vytvoriť veľmi silný tím. A viem, že sa angažujete aj v oblasti vodíkových technológií. Robili ste nejaký projekt s vodíkovým kompresorom? Čo to bolo? Takto by som opravil. Ja určite sa nepovažujem za nejakého špecialistu v oblasti vodíka. Myslel som centrum ako také. Tak. Áno. My sme sa skôr podielali na tom, keď sme dostali nejaké výkresy alebo tie tlakové nádoby, návrh nejakej tej technológie, prípravu, podklady a podobne, ale hovorím, čo sa týka samotného toho vodíka, respektíve uskladnenia a ďalšieho využitia, to sa necítim v tejto oblasti. Ani keď sa spýtam na to vodíkové športové auto, ani vodíkový autobus, ktorý vyšiel z Košickej univerzity? Tak čo sa týka samotného auta, respektíve toho autobusu, tam opäť máme neviem, či môžem menovať, ale priemyselných partnerov,
ktorí zabezpečili samotné tie modely. Našou úlohou v rámci strojníckej fakulty bolo nahradiť tie dosavadné alebo tie súčasné pohonné jednotky vodíkovým kompresorom, vodíkovým pohonom. Ale možno v rámci toho priestoru, ktorý teraz mám, je dôležité povedať, že ten vodík, alebo to možno aj pre širšiu verejnosť, pretože či už ten autobus alebo to auto dosť dlho parkovali v našom centre a chodili tu všelijaké návštevy, tak oni sa ma pýtali, že ako vlastne ten agregát alebo ako ten motor spaluje ten vodík. No tu je dôležité povedať, že tie vodíkové pohony, respektíve tie, či už to auto alebo ten autobus, on funguje na elektrine. To znamená, my z toho vodíka, ten vodík premieniame na elektrickú energiu, ktorá potom poháňa ten autobus alebo to auto. Čiže nie je to niečo, že teraz ako LPG to nafúkam do toho auta a vlastne to mi to spavuje. Čiže sú tam palivové články, v ktorých reaguje vodík s kyslíkom, výsledkom je elektrina, odpadový produkt je čistá voda. Stručne, veľmi stručne povedané, asi tak. No, ja som si ešte teda moju obľúbenú tému nemohol nechať uísť. Vy ste robili aj prototyp prvého slovenského raketového motora. Sice s otáznikom, že teda snáď je to prvý slovenský raketový motor, ale bol. Určite nejaké v dielniach domácich kutilov a v rámci nejakých leteckých spolkov už boli vytvorené. A my sme si to takto nazvali, pretože sa nám to celkom páči, nejaký náznak alebo z historického hľadiska niečomu takému sme sa nedopátrali, preto sme si ho takto nazvali. Ale aby som sa vrátil k téme, čo sa týka tohto prvého slovenského raketového motora, ja som veľmi rád, že ako to vzniklo. Jedného dňa tu zaklopal náš študent z hodou okolností v prvom ročníku a bol sa pýtať alebo bol sa informovať o tom, že vie, že sa v rámci nášho centra robia nejaké pekné veci, on by sa chcel zoznámiť s nejakou výrobnou technikou, chcel by sa naučiť programovať. A slovo dalo slovo, tak hovorím, OK, tak a prečo a čo je ten dôvod alebo aká je motivácia vlastne pracovať v našom centre, alebo na čo by sa chcel konkrétne zamerať, tak on hovorí, že ale viete, že robím si doma taký malý raketový motor. Takže celá tá myšlienka toho raketového motora vznikla na báze nejakého startupu. To znamená, že chalani prišli, samozrejme oni to robili doma na kolene, na starých sústruhoch, na starých frézach, snažili sa niečo poskladať, dokonca na konci im to aj fungovalo. Tak my sme im dali vlastne priestor, podarilo sa nám vybaviť v rámci nejakých interných grantov dodatočné financie, aby sme časť toho mohli zasponzorovať. Čiže ten prvý slovenský raketový motor, my očakávame nejaké prvé testy koncom tohto roka. Tam máme aj prvý milník v rámci toho projektu, alebo ten milestone zadefinovaný. A tak. Len možno by sme mohli vysvetliť, lebo keď sa povie raketový motor, tak bežný človek si predstaví tie obrovské zvony, z ktorých idú tóny paliva a strašné plamene. Toto bol skôr taký malý raketový motor, skôr taký určený na manévrovanie vo vesmíre. Ak som dobre pochopil. Presne tak. Obdobnou technológiou vlastne boli osadené, alebo hlavne na pozíciu, čiže už na to manevrovanie v rámci orbitu. Nie je to ten, ako spomínate, veľký motor, cez ktorý sa preženujú tony paliva, z ktorého idú veľké plamene. Čiže nie je to ten. Keď už hovoríme o tom... Áno? Nech sa páči, ešte pokračujte. Niečo ste chceli povedať. Čiže... K tým raketovým motorom je to možno to, veľmi sa mi páči, ako som spomínal, že je to podnet od študentov, je to podnet od našich ľudí, kde musím povedať, že už v rámci toho, že sa nám podarilo vytvoriť tento malý startupik, už sa na to naväzujú ďalší ľudia, dokonca píšu nám
naši budúci študenti, ktorí ešte len prídu na strojnícku fakultu, že sa to počuli, že niečo z také sa robí a oni tiež obdobne skúšali. Čiže je to super vec, ako z môjho pohľadu je to presne to, čo by to centrum malo spĺňať. Čiže, pomôže to trošku aj rozhýbať tie slovenské technické startupy, ak dobre chápem. Verím, že áno. Verím, že áno, v rámci tohto centra, a to som možno nepovedal, jedna z mojich top priorít môjho pôsobenia tu, a verím, že sa mi to postupom času bude aj podarí plniť, je vlastne vybudovať nielen centrum, ale nejakú značku, ktorú môžeme potom nielen v rámci Európy, ale možno celého sveta rozpoznať. To znamená, aby toto centrum, aby Strojnícka fakulta bola známa tým, že OK, v rámci tohto centra sú dobrí ľudia, ktorí pôsobia v tej a v tej oblasti. To je pre mňa úplne kľúčové. Mm-hmm. Keď už hovoríme o tom vesmíre, spolupracujete aj s Európskou vesmírnou agentúrou ESA? Zhodou okolností pracujeme, ale dnes je pre mňa taký troška smutný deň, pretože som dostal asi pred hodinou e-mail, že náš ďalší projekt, ktorý sme podávali na Európsku vesmírnu agentúru, nebude financovaný v tomto kole. Aha. Takže, ale nič to nemení na situácie, na situácii, pretože obratom sa mi ozvali ľudia z Thales Alenia, čiže mal som tesne pred týmto rozhovorom s projektovým riaditeľom nejakú diskusiu o tom, že určite ideme na, lebo v rámci toho konania je aj tzv. Negotiation call, čiže ešte sa bude dať niečo zjednávať a ja verím, že sa poučíme z tejto chyby a vlastne v ďalšom kole budeme úspešní. Nechcem povedať, že som sklamaný. Je to už náš druhý projekt, ktorý sme podávali a ja mám pocit, že bol o mnoho lepšie pripravený, ako bol ten prvý, ale tak človek nikdy nevie. Hovorili ste Thales Alenia, to je výrobca družíc, ak si dobre spomínam. Áno, tak vlastne portfólio tejto firmy siaha od medicíny a cez armádu až po satelity, ktoré spomínam. Uh-huh. Ešte jeden projekt mi nedá pokoj, lebo vesmír je veľmi moja obľúbená téma. Projekt Clean, ktorý ste robili u vás v centre. O čo tam išlo? Áno, vlastne ono, ten projekt Clean, na to bol podávaný práve tento projekt do ESI, ktorý som spomínal pred chvíľou. Aha. Ale on ako má svoj život ten projekt. To znamená, on nekončí tým, že sme nedostali nejaké financovanie momentálne z ESI. Takže podstata tohto projektu je vedieť na tých dlhotrvajúcich misiách, na ktoré sa ľudstvo pripravuje, či už je to Mars alebo nejaký mesiac a podobne, aby sme vedeli ten vzduch pripraviť a filtrovať tak, aby sme z neho respektíve odstránili nejaké biologické materiály, nejaké škodlivé prvky a podobne. To znamená v súčasnosti, či už v lietadlách, ale dokonca aj na vesmírnych raketách fungujú štandardné HEPA filtre a to by sme chceli nahradiť nejakou plazmovou reakciou, ktorá by odbúrala napríklad aj množstvo toho materiálu, ktorý sa potom musí spätne sťahovať z tých vesmírnych staníc. Čiže tá technológia by mohla nájsť uplatnenie vo vesmírnych staniciach pri mesačných základniach alebo marťanských základniach alebo letoch do hlbokého vesmíru. Áno, to je podstata. Mm. Vy ste už... Keď môžem ešte na sekundu, lebo je to takisto veľmi dôležitá vec, keď ste spomínali to Thales Alenia. A v rámci toho partnera, ktorý by sa mal etablovať tuto u nás, ktorý som spomenul a nechcel som prezradiť to meno, je to partner, ktorý pracuje nielen v letectve, ale má dlhú tradíciu aj v rámci vesmírnych technológií. Dokonca dodávali prvé tie tiež nejaké respektíve tie raketové motory na koordináciu už vlastne v rámci orbitu. A táto firma, to je vlastne
nejaká druhá oblasť tých raketových motorov, kde vidím obrovské uplatnenie aj slovenských inžinierov alebo nejakých špecialistov. A v rámci spolupráce, ktorú tá firma má, stále z Alenia, tam už dodali niekoľko tých motorov tejto významnej firme a časť z nich by sa mala presunúť práve do Košic. Takže tam vidíme opäť obrovský potenciál, jednak zviditeľnica, a je pravda, že tento typ, neviem, ako ste to presne nazvali, neviem si spomenúť na to slovo, keď sú tie motory, ale nie sú ako tie hnacie, ale... Tie veľké, tie základné motory, ktoré poháňajú raketu smerom do vesmíru. Áno, ale tie malé tam ste... Manévrovacie. Manévrovacie, to som si nevyspomenul. Čiže v rámci tých manévrovacích motorov v súčasnosti neexistuje partner v Európskej únie, ktorý by ich dodával. Čiže bol tam obrovský tlak, jednak z Ameriky, dokonca Japonska a podobne. Je pravda, že v rámci nejakých európskych programov, ktoré sú v súčasnosti rozbehnuté, tak poviem, že je k dispozícii ešte niekoľko týchto malých motorov, ale tá trvácnosť, alebo už je ich len niekoľko v rámci Európy a potom sa budú musieť hľadať ďalšie riešenia. Čiže my máme nejaký v súčasnosti rok a pol na to, aby sme dokázali pripraviť a spracovať časť tej výroby u nás a dokonca je veľký potenciál, aby sa aj tuto finalizovali. No. To by malo byť veľmi pekné. Už ste naznačili niekoľko cieľov do takej tej najbližšej budúcnosti. Čo je taký váš, možno že až sen, by som povedal, technologický? Alebo sen technológa, tak? Sen technologický, tak ja si myslím, že keď sa obriem do tej minulosti, tak v prvom rade to bolo to, aby sme vedeli na Slovensku vybudovať centrum obdobnej západnej Európe. To znamená, či už s nejakou výrobnou technikou alebo s nejakým personálnym obsadením. To sa nám pomaličky darí. Ďalšia taká motivácia bola priniesť sem časť toho leteckého priemyslu, čo sa nám opäť celkom slušne darí, musím povedať. A nie sú to len jednoduché veci, ale postupne sa začíname preklapať aj do tých komplexných úloh. A do budúcna vychovať nasledujúcu generáciu mladých ľudí, ktorí budú schopní a ochotní toto centrum ťahať, naplňať, prinášať ďalšie veci, možno rozširovať o ďalších ľudí, o ďalších spolupracovníkov, vytvoriť z toho medzinárodne uznávané centrum. To je také, vybudovať tú značku tohto centrum. No, z toho, čo ste povedali, to vyzerá, že je to naozaj na dobrej ceste, aby sa toto všetko naplnilo. Budeme vám veľmi držať palce a ďakujeme za rozhovor. Pozdravujeme do Košíc. Ďakujem aj ja, všetko dobré, prajem.